Vítam vás pri vodnej nádrži Úhorná. Miesto, ktoré poskytuje množstvo priestoru na oddych a relaxáciu. A práve pri tejto nádrži máme pre vás v ponuke na predaj nehnuteľnosť. Nachádzame sa v obci Úhorná a práve tu máme pre vás pripravený rodinný dom na predaj. Jedná sa o starší rodinný dom, no po rekonštrukcii môže poslúžiť ako príjemná chalupa na oddych, prípadne na celoročné bývanie. V prípade, ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať. Volám sa Alena Kimlerová a spolupracujem s realitnou kanceláriou Elireal. Zastihnete ma na telefónnom čísle 0911 034 189.